Toto je 1 cent, no a už sú to viac ako 2 roky, odkedy som sa snažil na internete pomocou rôznych aplikácií zarobiť peniaze. Teraz som tu späť, no a poďme zistiť, ako sa zmenila situácia. No ja pevne dúfam, že na konci tohto videa bude z tohto toto. Prvá aplikácia sa volá Pounce.app. Okrem toho, že na nás vtipne máva, tak sa musíme samozrejme prihlásiť. Poďme sa ale najprv pozrieť, aké má recenzie táto aplikácia. Má teda dokopy iba 35 hodnotení, čo už samé o sebe je dosť zlé, a teda má 4,6 hviezdičky z 5, čo je ale dosť dobré. Ako prvá mi tu vyskočila, už mi vyplatili 5 eur na PayPal. Dôveryhodná aplikácia s ľahkou možnosťou zárobku. Appku som si stiahla predovšetkým kvôli prieskumom, ale ani po niekoľkých dňoch mi stále nevedela nájsť prieskumy, ktoré by sa dali vyplniť. Prečítali sme prvé dve recenzie, jedna hovorí, že je to úplne super a druhá, že je to úplný odpad. Ku komentárom tak to je úplne všetko, ostatné tak sú iba hviezdičky, takže sa poďme sami presvedčiť, ako to teda je. Som teda v tejto aplikácii, no ako môžeme vidieť, tak nám tu hneď píše, že môžeme mať pasívny income, pasívny príjem od 1 až po $100 mesačne, teda od 1 až po takúto jednu bankovku. Áno, tú bankovku som kúpil presne pre toto video. No a hneď ako prvé, čo nám tu vyskočilo, je, že si môžeme zatočiť kolečkom zadarmo. Takže to poďme skúsiť, uvidíme, čo nám padne. OK, spadlo nám 15 bodov, neviem úplne, na čo nám tieto body ešte sú, no keď sa na to pozrieme, momentálne sme na nule. Nemáme absolútne nič, no a na to, aby sme si mohli vybrať tieto peniaze, potrebujeme minimálne $5. Máme tu niekoľko úloh, ktoré tu môžeme vidieť, ako napríklad, že urobíme nejaký prieskum, pozvime priateľa alebo na 48 hodín zdieľajme svoj internet. No a údajne sa nám tu zobrazila možnosť, kde keď dokončíme nastavenie svojho profilu, tak získame $0,20, teda máme tu úplne jednoduché otázky, kedy sme sa narodili, to si vymyslíme. A táto aplikácia sa ma práve opýtala na povolenie webovej kamery pri tom, ako ho budem používať, čo sa mi úplne veľmi nepáči. A vzhľadom na to, že ostatné všetko je tu zamknuté a ja tu veľmi nemám čo robiť, tak tejto aplikácii dávam 1 bod z 10 a pokračujeme ďalej, stále s nulou. Táto aplikácia tak sa volá Make Money, zarábaj peniaze, o to presne nám v tomto videu ide. No a teda čo môžeme urobiť je, že sa denne prihlásime do tejto aplikácie a získame 20 kreditov. No a následne tak teda môžeme si zahrať nejakú hru a na základe toho získať tiež nejaké ďalšie coiny. Táto aplikácia tak je na tom už trošku lepšie, pretože má 2400 hodnotení, čo už je aspoň nejaká vzorka. A hodnotenie teda má 4,9 z 5 hviezdičiek. Opäť teda ale ako sa pozerám na tie hodnotenia, tak mám taký pocit, že sú to kúpené hodnotenia, pretože je tu 5 hviezdičiek, 3 roky dozadu a úplne divné mená a absolútne žiadny komentár k tomu, len čisto 5 hviezdičiek. Tipujem, že asi je v tej aplikácii nejaká misia, kde ak im dáš teda 5 hviezdičiek, tak ti dajú pár centov za to na tvoj účet. Lebo inak si to neviem vysvetliť, proste nič to nie, len samé 5 hviezdičkové recenzie. No a presne ako som tvrdil, našiel som recenziu, kde niekto píše, že za 5 hviezdičiek, ak im dáš 5 hviezdičkovú recenziu, tak ti to dá 100 kreditov. A k tomu je aj napísané, že toto je jediný dôvod, prečo to robím. Ďalšiu recenziu dám po mesiaci a uvidím, či sa to oplatilo. Ak si ale dáme recenzie, kde sa niečo píše, tak tu hneď môžeme vidieť recenziu, kde je veľkým napísané scam, 1 hviezdička a že to nemáš ani len skúšať. Ďalšia recenzia. Veľmi zlé, žiadne peniaze. Nezaplatia ti nič, je to podvod. 5 hviezdičková recenzia je len pre kredity. Vidím, že tu máme aj nejakú recenziu od Slováka. Máte to všetko a zavíruje. Nedostal som žiadne kredity, 1 hviezdička. Skúšajú z vás dostať čo najviac sa dá. Není šanca, že ti zaplatia čo i len cent. No poďme to otestovať my. Momentálne tak máme 50 kreditov, čo je veľmi málo, pretože potrebujeme aspoň 5000 na to, aby sme vybrali $5. Problémom pri týchto aplikáciách ale je, že proste vždy, keď si ideš stiahnuť nejakú aplikáciu, ktorú máš následne hrať, aby si získal coiny, tak ju proste nemôžeš stiahnuť oficiálne, ale cez nejaký špeciálny web, čo nie je úplne bezpečné a tým pádom tieto aplikácie chcú veľmi divné povolenia od teba, čo nie je úplne bezpečné a okrem toho, tak sa tu nedá bohužiaľ nič iné ani robiť. Takže tejto aplikácii dávam 1 bod z 10. Táto aplikácia je trošku iná, volá sa Atapool, teda ide o to, aby som robil nejaké prieskumy a na základe toho získaval nejaké peniaze. Táto aplikácia je na tom trošku lepšie. Má hodnotenie 4,7 z 5 a má 285 hodnotení. Ak sa ale pozrieme na graf, tak môžeme opäť vidieť, že drvivá väčšina týchto hodnotení je 5 hviezdičkové hodnotenie, čo nám hovorí, že zase asi dostaneš nejaké kredity za to, ak ich dobre ohodnotíš, takže to nie je úplne relevantné. Ninuška nám tu ale napísala, že je to úžasné a túto aplikáciu má veľmi rada, určite ju odporúča. 4 hviezdičky. Podľa mňa je to dobrá apka, ale zo začiatku som mal málo taskov a teraz už mám viac. Hneď ako urobíš dotazník, ktorý má hodnotu viac ako 2 €, tak si diskvalifikovaný. Odporúčam, moc dobre. Cez Revolut som si poslala zarobené peniaze na Tatra banku a v sekunde som ich mala na účte. Táto recenzia znie celkom dobre
až príliš dobre na to, aby to bola pravda. Bolo by to ok, keby hneď nediskvalifikujú z prieskumu. Zo začiatku OK, pustilo ma to dokončiť ankety, ale iba do 5 centov. Ak mi nabehla nejaká napríklad 15 centová, prvé 3 otázky vek, pohlavie ok. A po povolaní ma to za každým diskvalifikuje. Po zadaní krajiny Slovenska už nechodili vôbec prieskumy. A hneď na to je tu recenzia, ktorá hovorí: najlepšia aplikácia. Takže opäť nám ostáva to vyskúšať po svojom. Ako vidíš, tak máme tu niekoľko otázok, napríklad tu 7 otázok za 2 centy. Ja na to kliknem a rýchlo odpovedám. Tak a teraz som vlastne získal za odpovedanie 7 otázok takto 2 centy. No a to môžem urobiť znova a znova. Napríklad teraz môžem za 1 cent odpovedať na 5 otázok, ktoré iba takto rýchlo preklikám. A uvidíme, či nám ich dá. Máme ďalší 1 cent, už iba 100 krát to urobiť a máme euro. No a momentálne tak som na 4 centoch, ktoré som zarobil a nemám tu už žiadne dostupné dotazníky. Môžem si však opäť zahrať niektoré hry a tu nám vidíme proste, že ak si tú hru stiahnem, tak musím dostať nejakú určitú úroveň, na základe ktorej dostanem teda nejaké peniaze. Vybral som teda jednu hru, stiahol som ju, otvorím ju teraz, no a mal by som ju teda iba za to, že som ju stiahol, získať teda nejaké peniaze. Proste v tejto hre musím iba zaparkovať autobusy a tí panáčikovia sa tam musia nejako dostať. Hral som tú hru teraz celkom dlho, no avšak ako som čakal, žiadne peniaze mi to nepripísalo. Teda aj napriek tomu, že som nejakú hru stiahol, urobil tam nejaké kvízy, odpovedal, tak som zarobil za asi približne skoro hodinu len 4 centy, čo je fakt zle, takže tomu dávam 2 body z 10. No a ďalšiu aplikáciu, ktorú tu mám, sa volá Paid Work, teda platená práca. Tu keď si otvoríme, tak môžeme vidieť, že momentálne sme na nule, nezarobili sme absolútne nič, avšak môžeme zarobiť viac. Opäť tým, že budeme pozerať nejaké videá, urobíme nejaké mikrotasky alebo si zahráme nejaké hry. Táto aplikácia má z nich všetkých najnižšie hodnotenie, a to 4,5 z 5. No a má len niečo málo cez 100 hodnotení. Poďme sa na to detailne pozrieť. Úplný podvod. Hry sa nedajú hrať za kredity a dotazníky vždy nie sú pre teba. Je to strata času. 1 hviezdička. 1 hviezdička scam. Je to strata času. Nezaplatia vám a support nefunguje. No opäť sú to jediné 2 komentáre ako recenzia, inak zvyšok sú iba hviezdičky, pretože opäť pravdepodobne získaš nejakých pár centov za to, aby tá aplikácia, keď si ideš stiahnuť, proste vyzerala dobre. Začal by som nejakými dotazníkmi, kde údajne môžeme zarobiť od 47 centov až po skoro 15 eur za každý jeden dotazník, čomu úplne neverím, takže poďme to skúsiť. Musím povedať, že už som robil viac dotazníkov pre toto video a tie dotazníky sú väčšinou že úplne rovnaké, pýtajú sa na tie isté veci. No a tento dotazník máme hotový. No a čo sa stáva skoro pri každom takomto dotazníku je, že ti napíšu, že ten dotazník sa nepodaril a urob si proste iný. Tak dajme tomu ďalší pokus, aj keď už pravdepodobne viem, ako to dopadne. A ako som čakal, zase. A čo sa stalo zase? Bol som diskvalifikovaný, pretože nie som hodný na tento dotazník. Tým pádom, ako som čakal, sme stále na 0 eurách. Takže skúsime niečo iné, napríklad takto pozerať si reklamy, koľko nám to asi dá peňazí. Problém aj s touto aplikáciou je, že máš tu nejaké mikrotasky, ktoré môžeš urobiť, napríklad tu na tak za 10 centov mám dať nejakým ľuďom follow. Čo je ale taký problém je, že všetko to musím dokumentovať a posielať im to tu. Tým pádom oni to musia schváliť a za tých 10 centov máš robotu na fakt dlho a úplne sa to neoplatí. No aj napriek tomu, že som pozeral niekoľko reklam, tak samozrejme ako som čakal, stále som na 0 eurách a absolútne nič tu nemám. Opäť sme teda videli, že ľudia sú ochotní dať dobrú recenziu aj za tých pár centov, ktoré nakoniec aj tak ani nezískajú, pretože ako sme mohli vidieť tie komentáre, kde tam ľudia reálne niečo napísali, tak reálne priznali, že nič z toho nemajú a proste je to iba scam, strata času a jediné čo to urobí, je, že ti to môže ešte stiahnuť nejaké vírusy. Preto by som na vašom mieste tieto aplikácie na rýchle peniaze úplne neskúšal a radšej to skúsil nejakým iným spôsobom. Takže presne ako som čakal, žiadny milionár zo mňa vďaka týmto aplikáciám nebude. No a týmto videom som chcel ukázať, že tieto aplikácie na rýchle peniaze nefungujú, všetko je to iba podvod, no a iba na to, aby som vám dokázal ukázať, že to nefunguje, som musel dávať tej aplikácii strašne veľa povolení. Okrem toho, že chcela moju pozíciu, chcela aj môj prístup k webovej kamere, prístup k záznamom, prístup k galérii, čo nie je úplne normálne, keď tam máš iba vyplňovať nejaké dotazníky. Takže by som vám odporúčal to vôbec neskúšať.